A kam sa chodí tady rybařit? Tak teraz sa nedá, lebo je, a neviem čo je, nejaká stopka je, že môže až v júni začať. Takže máš teďka pohov. Teraz mám pohov, ale akože dá sa chodiť na nejaké súkromné rybníky. Pozval nás Marko. Ty si chodil na ryby niekedy? Já jsem byl v Norsku chytat ryby a měli jsme tam tu kamerku a vždycky nám hlásilo, že pod náma jsou ryby. Jo, sonar? Jo. Tak, ja púšťam všetky ryby, ja som nezobral asi nikdy rybu, ale asi šťuku, neviem koľko to môže byť. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Equipment TV, tentokrát s Venem a Benim. Ahoj. Ahoj. Ano, takže si postupně probereme, jaká byla třeba úloha Bennyho, a uvidíte, jak probíhal celý listening party a možná se dozvíme něco víc o Venovi. Aby jsme to trochu upřesnili, tak jestli bys mohl nějak tak zesumarizovat, jaká byla tvoje pozice při tvoření tohohle alba. Je to takové, přišel jsem společné album, tak jaká byla tvoje úloha? No to sme sa bavili o tom, že jak tomu musíme povedať. A mám nové slovo na to. Ale ja mám skvelú metaforu na to. Nie. Bavili sme sa, že jak tomu budeme hovoriť, lebo som akože ja neprodukoval som nikdy nič, že nesedel som za kompom. Ale mám nové slovíčko. Včera som to Timovi hovoril, že tastemaker je moje nové slovíčko. Jak? Tastemaker. Že Okay. proste som bol v podstate pri každom kroku na albume, pri všetkom, čo sa robilo a som do toho húčal proste stále. A som mu posielal albumy, čo si má napočúvať, a som mu posielal videá, čo si má nakúkať a tak. A som sa to snažil trošku nasmerovať. Ale akože či na to je slovo nejaké... Viem, že sa používa, že executive producer, ale potom sme to googlili a executive producer je, že je v kancelárii a podpisuje papiere a rieši papierovačky a tak to som určite. Nie, podľa mňa je to podľa mňa ten pojem je najbližší vystihujúci toho, čo si robil na tom albume. Prišiel si s nejakým napadom a... A ty si mi povedal, že to je... Ja som povedal, že som Marina. Veľakrát bolo také, že sme urobil track, ja som ho tak hrotil, že žiadny žáner, že robíš že hocičo, a on to nahral a ja hovorím, že výborné, a on, že nie, že toto nie je šanca, že tam pôjde. A potom, že jeden track zmazal, že 6-krát, že ho zmazal a ja som potom prišiel do štúdia za Mac a som ho vybral z koša, som ho dal naspäť do tej zložky a on ho potom zase zmazal. Vždycky přišel, vybral si koš zpátky a jako co si teda vážíš jako na jeho názoru jako nejvíc, jako víceméně ti radí jako do hudby nebo spíš jako vizuálně, jako třeba jak má vypadat stage nebo? Čo si vážim? Páči sa mi jeho vkus. Je to taký serióznejší album. Akože nie, že serióznejší, že nerapuje tam o politike alebo čo, ale už to vyzerá tak, že už si to nenahrával doma v izbe a že to nerobí len tak, že ešte nevie, že či to chce robiť. Vieš, už mi to príde také úplne, že... No, je to seriózna robota, vieš. A hlavne mi to také na to, že každý ten track, čo je vonku, no čo je na tom albume, sa prekopal, že x krát. Fakt sú, že 5 verzií trackov. Ale takých, že nie, že sa zmenil taký basa len, ale že celý track úplne, ešte BPM-ka sa menili. A ty si predtým robil tak, že si nahral track a si ho mal hotový? Vtedy som bol taký, že som nahral track. Vždy, keď som nahral track, akože ľúbila sa mi tá prvotná emócia, ale teraz to bolo skôr také, že vymysleli sme nejaký koncept, nahralo sa demo, nejaká hatlanina, bez textu, nejaký flow a s tým sme pracovali, vieš, počúvali sme to 3-4 dní, trošku to sme nechali uležať a keby tvorili sme to, vieš, tak sme stavali ten track až to... Vy dokážete hnedka poznat, jestli se vám ten track líbí? Je to mylné, podľa mňa. Já totiž vlastně nevím, mně to připadá, že jako u některých tracků dokážu odhadnout dopředu, že se mi jako kdyby začnou líbit. Jakože mně se to, nejdřív to jakoby objevuješ, poznáváš a potom se ti to začne líbit a potom je to nějaká závislost. A jestli máte jako jestli to dokážeš poznat, nebo protože je třeba právě ne. Mne sa veľakrát stáva, že keď sa mi dačo, že hneď páči, tak potom ma to prejde aj rýchlo. Alebo potom sú veci, čo si pustím a ja keby, že nepoviem, že to je zlé, ale ja rád tak sám sebe hovorím, že iba tomu nerozumiem. Asi doslova, že na silu si pustím to ešte viackrát a už potom tomu akože pochopím. A kdybyste si měli z alba vybrat každý nějaký jeden track, kterýmu byste něco řekli, který vám připadá z nějakého důvodu zásadní, nebo nějaká zajímavá story o tom? Z alba, alebo... Z tohohle alba. Gutenberg? To sme včera vrali, že je najdôležitejší track. Hej? No Marko to povedal. A ja som s ním určite súhlasil. Neviem. A proč? Akože každý track má nejaký príbeh. Pretože tam najviac podľa mňa si on uletel. Akože takže vyšiel z komfortnej zóny. Sme rozmýšľali nad tým, že tam bude gitara proste. Tam je taká, akože ono to aj znie jak gitarová časť.
A on to robil tak, že nemali sme Frantu po ruke, aby nahral gitaru, tak on nahral svoj hlas, tak akože vokalizoval zvuk gitary a dal na to taký efekt, že to aj low-key znelo ako gitara. Ten efekt sa akože dáva normálne, že na gitary. No to je taký, že gitarový efekt proste. Na úpravu gitary. A on to dal na svoj hlas a mi to pustil, že tu bude gitara, že to tak nahrá Franta. A že vôbec, že toto tam ostáva, že ostáva tam tvoj hlas a tam v tom tracku je tam basa. A ja najprv, čo som povedal, že... A ja on, že nie je šanca. Nie je šanca. Ale na druhý volám, že mal si pravdu. Lebo som mu posielal potom 808 and Heartbreak a tam je hrozne veľa akože takých častí, kde má len strašne silný distortion a autotune na hlase a že, vieš. Je to bomba, lebo nakoniec sme z toho hlasu spravili tam extrémne veľa melódií. Akože na ostatných trackoch. Že nie je to len na tom tracku, no? Že je to na viacerých. Že je to v podstate väčšina melódií, čo je, no väčšina, dosť melódií, čo je na tom albume, tak je aký z môjho hlasu je iba naefektovaný. A pritom znie to možno nejaká gitara, alebo nejaký synth. A je to v podstate hlas, to je halus na tom. A obecne Light Blue, proč Light Blue? Tak v podstate je to trilógia, ktorú som začal 2021 a vtedy to bolo, ono to volalo akože celý názov to bol Tiene svetla, chapter 1 a vždy cover mal nejakú farbu. Prvá bola zelená, potom chapter 2 mal červenú farbu a ešte na dvojke som mal track, čo sa volal Light Blue a tam som hovoril, že chapter 2 bude červená a trojka bude Light Blue. Tak sme, akože to som vtedy len tak, vieš, povedal. No a potom to začínalo akože naberať nejakú váhu. Tak som si povedal, že idem. A to podľa mňa si to tak bez hlavo zaviazal. No jasné, určite bez hlavo. Nemyslel som, akože plánoval som, že takto spravím, ale nejak som na tým ešte nerozmýšľal, že... Ja som si potom hľadal, neviem, jak sa to volá presne, ale je na to nejaký názov, že keď si napríklad, že farbu si vieš spojiť so zvukom nejakým. Frank Ocean má Channel Orange album a myslím, že on to preto tak pomenoval, že najprv robil album a potom povedal, že keď toto znie ako nejaká farba, takže to znie ako oranžová, sa to volá, že Channel Orange. A ja som potom to chcel urobiť naopak, že keď mi povedal, že sa to má volať Light Blue, tak som sa snažil si pripísať nejaký zvuk k tomu, že znie to tak vymysel totálny, ale je to taká industriálna svetlá modrá, vieš, je to taká kovová modrá, nie je to taká, že není mekučka. Jsme právě v Košicích a jak jsem ti říkal v autě, tak nevím, jestli jsou Košice tak úžasný a vždycky se sem tak těším, anebo prostě po 8 hodinové cestě v autě se těšíš úplně kamkoliv, kam dojdeš. Tasku, nebude to moc cítit tam, jakože ten spray, jak tam bude jasné. Jakože přemýšlel jsem nad tím, ale řekl bych, že... Když bude ta para... Tak to bude spíš cítit pára. Cítím sa hrozne, ale snad to všetko stihneme. Pane Tobiasi, dáme to. Áno. Nachádzame sa v Kultúrparku, máme 2,5 hodinky do eventu, do listening party a momentálne to vyzerá takto. Čiže jemný stres, ale tak snad to všetko stihneme a bude to po piči. Pripravujeme listening party a sme najhektickejší, aký sme kedy boli. Nemáme nič pokope. Kámo, to práve, že musím povedať, že všetko vieš, je jak má byť. Všetko sa stíha úplne svoj. Listening party je pripravená, už 3 dní je to hotové, čiže vlastne len čakáme na Open Door. Všetko je podľa plánu, Broke je hotový už týždeň, je nafarbený, je postelaný a tak, teraz sa vonku nič neskladá. A čakáme už na ľudí. Benny, si ready, aj s týmto kavrom. Já jsem tam tak nanáší, jakože může to být míň víc, ale budeš spíš takovej stříp. Já jsem tak šťastný. Že už to je skoro. 24 hodin na tom spreji je napsáno jenom ta odolnost, jinak to usychá do hodin. S tímhle do půl. Točil Františkov live performance na USB verziu albumu.
proč TK27 jakože... Toto je brutálny kamo príbeh. To, no. Celý nesestřelený podcast a vlog najdeš na našem Hero Hero. Stejně tak jako bonusový obsah u dalších hostů. Jo, tak jdeme k tomu hlavnímu tématu. Ty jsi říkal, že tvoje koníček je rybaření, takže... Áno, to som povedal, jak sa ťa opýtal. Yes. No, áno. Nevážně? Áno. A kam se chodí tady rybařit? Tak teraz sa nedá, lebo je, a neviem čo je, nejaká stopka je, že môže až v júni začať, v 6. mesiaci. A kam sa chodí? Taký je? Ha? Že taký je zákon? Ešte akože nemám to až tak moc naštudované, že čo to je, len viem, že od 13. od 15. marca je proste nejaký zákaz lovu. Zákaz lovu až v júni môžeš. Takže máš teďka pohov. Teraz mám pohov, ale akože dá sa chodiť nejaké súkromné rybníky. Pozval nás Marko. Na ryby? Marko Brosu do Medzema. Takže dá sa chodiť teraz na súkromné rybníky. Ale tak momentálne som posledné 2 mesiace nemal moc času sa tomu venovať, ale tak som teraz trošku sa ukľudnil po včerajšku a no, jasné, idem za chvíľku. Jak skončíme podcast, idem rovno. Ty jsi chodil na ryby někdy? Já jsem byl v Norsku chytat ryby a chytali jsme tam, jako to byl, já nevím, jak se tomu říká, jo, ale chytali jsme na takových, jako že na tom jednom prutu bylo hrozně moc těch háčků. Jo. A jsme tam hodili mušky, nebo něco takového, na mušky. Ne, muškarenie, to je, možno hej, nevím, ale muškarenie je čo asi no, iné. tak nevím ani já, ani ty, takže to nevadí. Prostě viac z těch si mal háčníčikov. No, bylo jich tam víc a to jsme vytahovali jako po 10 rybách. Z lodě jste to spušťali dole? Jo. A měli jsme tam tu kamerku a vždycky nám hlásilo, že pod náma jsou ryby. Jo, sonar? Jo. Rybárská debata. No, rybárská debata, brachu. Každopádně. Chtěl bych se bavit díl o rybách, ale asi to Můžeme jít někde na ryby. Můžeme, jakože mně to přijde jako příjemná aktivita. To je brutálna, ty kokos. Ono to je tak zvláštně podle mě nenapínavý, že... Hej. Ale nejak sme boli na dovolenke a tam akože ma to nevac chytilo, veď tu... Či ja môžu to hovoriť o rybarení už moc? Já jsem se koukal na Wiki. Dobrý? Spia všetci. Na dovolenke? Tam ma to akože nejak chytilo, keďže je to iné, jak tu tie v sladkých vodách, čo tu máme. Že tam nevieš, čo z toho mora už vyťahne, vieš, tam to je také viac napínavejšie, ale asi to absolútne nikoho nezajímá. Dobře, tak teďka největší ryba, co jsi kdy ulovil? Největší ryba? Fú, počkaj, ja akože nie som taký, ja som, že posledný rok taký som, alebo pol roka, že chytám, takže aktivnejšie. A to je jako flex, chytnout co největší rybu, nebo ne? Ja to akože nerobím, akože chcem chytiť ako rybu, mňa baví to, že som tam, tak, ja púšťam všetky ryby, ja som nezobral asi nikdy rybu, ale asi šťuku, neviem koľko to môže byť. Neviem koľko. A kde jsi vůbec poprvé potkal nebo poznal Kans? Kans 8.2. 2020, nevážne, 8.2. 2020. Fakt 8.2. Asi 8.2. Čo bolo 8.2? To bol koncert Kans v Poprade a ja som tam išiel hrať jak predskokan pred nich. A tam sme sa zoznamili so Samom, s Nurim, s Nikolasom. Takže to už si dělal hudbu, když jsi byl předskokan? Jo, od 2019 robím, alebo 2019 som vydal prvé triky, prvé veci. A 2020 som sa spoznal a 2021 ma zavolali, či by som nechcel ísť do Villa Very Simple. Ty si dostal normálne verbálnu pozvánku? Ja som normálne mal takú, že ma zavolali, či by som dneska nemohol desku Samovi domov. A ja, že hej, som prišiel a mi to povedali a ja tak, že hej, že ďakujem. som mal, že tam som taký mal ešte preslov, že to vážim. Som vystresovaný, ruky potili. A poznám ich od 2020. To už bylo, když byl Porsche Boy taky? Ne, Porsche Boy prišiel až neskôr. Rok asi na to, alebo 2 roky. Ty si prvé tracky robil s Damianom, či ty si robil predtým sám? S Damianom. Takže prvýkrát ste išiel nahrávať spolu? Ale to také bolo, že robili sme to, sme išli večer do mesta a prišli sme z mesta, mali sme mikrofón, tak sme si niečo nahrali. Takže to, ale hej, s Damianom som začal, s Dadanom, čo je aj na albume, on akože nerobí hudbu už tretí rok. Tak nejak. Akože nerobí aktívne hudbu a bolo mi to fajn tak zavolať ho na Light Blue. A kdo šel pryč? Gleb. Takže na albume měl být Gleb. Jo. Ale nakonec nebyl proč?
lebo sme zmenili beat a už sa mu to neľúbilo. Ale akože v pohode všetko, len sa mu to neľúbilo, chápeš? No mi připadá zajímavý, jako, a takže a No, taky jako politicky ty si nechtěl teda zpátky dát tam ten beat, aby tam byl? Nebo prostě to cítil, že takhle? No my To je sme, lepšie. poslal som mu track úplne s iným beatom, on tam nahral a my sme potom zobrali jeho a kapelu a celý ten beat klasicky prerobili každý jeden track, lebo nám to prišlo také nudné, tam bol proste loop od začiatku až po konec a nič sa mne nedialo v tom tracku, tak sme to trochu zmenili, poslali sme mu a on to proste neprecítil. Teď som na brigáde u Tobiase a sprejujem čiernou farbou brouka. Ale tak sa skôr tvárim, že pomáham, ale snažím sa. Jde ti to krásně. Ďakujem. Neviděla jsem tě, ale jde ti to krásně. Tak to je veľmi milé a môžem ti ukázať, ako na to. Tobias ma zaškolil. A už to je hotové, no. Hlavně je mega. Tak rýchlo sme to stihli, že už je všetko hotové. A klidně tam to hrávej co nejvíc. Ať to nikomu nespadne na hlavu. Už som hovoril, že to viac zvučka. Dneska takto. Pozor tady na to černý, tam to bude asi barvy. Dobre, fajn. Z každé strany jako to trefíme co nejlíp. Ještě blíž ke mně. Teraz už ja tu mám dieru. Teraz som... Teďka tady třeba za tohle ho tlač dolů. Tak to robíš to? Hej? Tak to akože... Jakože Jo, to takhle dobře to dělám jenom, když jsi tady ty. Nie, ale keď si dával videa making of, tak tam bol nejaký typek, čo to robil ešte, ne? Taký nejaký... Jo, občas tam je ten Jakub, to je ze školy, a pak je ještě cosplay týpek. Okay. A ten mi radí úplně všechno, jako, to je vlastně Tobias Equipment Mozek. Roman z cosplaye, on bude to. Zdravíme Romana, je nejlepší. Začneme takhle a půjdeme hlavou. Tak to mali vidieť ľudia, nie? No, Jak to vyzerá? vysvetliť merch. To je nepříjemný, co? A já se snažím být vždycky. Počkaj, pusti. Uvoľnite trošku len. Jemně. Takto, posuňme ho trošku. Spusti. Púšťajte pomaly. Ty Atlas, kámo. Ty vole, taký silný chlap. Kámo, zajtra ide staviť. Kokot. Štěstí přeje připraveným dopředu. Time management zajebal. To je z prdele štěstí, tomu se říká. No, to vždycky. Nemůže to být štěstí po každý. Ne, chtěl jsem rozebrat, vyšli vám teďka podobně alba teda Shimimu, tak jestli jste to slyšeli a co na to říkáte? Banger. Banger. Ja som to počúval ešte... Najštýlovejší New Wave sound to vyšlo, momentálne. je to super. To je veľmi dobré. On má tam tiež ega, ten taký preslov. To sme inak aj akože low-key kvôli tomu, sme to, aspoň ja som to tak bral, že neviem, kto mi to vravel, že Shimi má teraz, že preslov ega na albume, tak sme to nechceli dať, že dáme to isté. Tak sme A tak to jste nemohli vědět skoro, ne? To ja som, niekto mi to povedal, akože predtým, ešte to vyšlo, neviem, či Nuri alebo niekto, tak už som bol taký, že asi by bola hlúposť mať úplne to isté, by to vyzeralo, že sme počuli jeho album a ty kokos vole, Egovi, nech čo povie. Ty jsi říkal, že máte asi 9 featů na tom, tak Shimi má vždycky, připadá, že dost featů. A to mě jediný jako, já mám vždycky rád, když je to album, a paradoxně jako bych většinou rád, když tam je právě hodně málo featů, že si rád poslechnu jenom toho interpreta. Ale jaký vy na to máte názor? No. Je v pohodě mít hodně featů, málo featů? Ja som mal na to taký názor, že je to zlé, akože je to zlé, že presne chce si vypočuť interpreta, ale na druhú stranu, alebo nejaké že voľné pasáže v tom tracku, vieš, že hrá len beat, že osmičku hrá beat a nerepuje sa tam. Tak mal som taký názor, že keby ja mám potrebu, vieš, nahrať do celého tracku, proste
repovať alebo spievať proste do celého tracku. A presne Benny mi povedal takú vec, že v podstate ten track, čo vydám celý, že 3 minúty a z toho, že minútu repujem, to nie je, že ja minútu repujem, vieš, to 3 minúty sme robili celý ten track, vieš. Že tie aj pasáže, čo sú tam, čo hrá beat, čo sa vymýšľali, vieš, sú tam husle, proste my sme to vymýšľali. Vieš, že je to proste, je to aj od nás, že to nie je také, že repuje sa minútu a potom tam to už nie je moje, chápeš? Jasne. Čiže teraz mám momentálne taký na to pohľad. Jo, jakože vlastně je zajímavý a to, že... Počkaj, sorry, no. A čo sa týka tých fitov, tiež to je, vieš, také, vieš, vymýšľaš, že koho tam chceš, že nie je to také, že... Ale chápem čo... Jakože různýma způsobama se dá jakoby, tak nějak nabarvit to album podle sebe. Jo. West Side Gun má neviem, ktorý to je album teraz, ale na jednom albume má, že viac trackov, alebo možno len jeden, nechcem povedať hlúposť, ale má tam, akože, myslím, že viac trackov, kde on ani není na tom tracku. To je akože napríklad, že DJ Khaled urobí album, na ktorom on ani neprodukuje tracky. Že tam je iný producent, nejaký rapper a on povie, že čo on hovorí? We're the best music. A toto je jeho album, vieš. Ale ja si myslím, že to je legitímna robota, lebo on tých ľudí dal dokopy, on povedal, že ty keď budeš produkovať a on tam narapuje, tak to bude výborný track a je to výborný track, tak je to jeho robota. Má na tom zasluhu dosť podstatnú na to, aby to bol jeho track. No, my v podstate tiež máme teraz Františka na poslednom tracku a je to v podstate je to jeho track. Ale vyberal sa z nejakých 8 trackov, sme išli do Prahy, počúvali sme to a my jsme to vybrali. Vieš, nie je to také, že daj mi track. No ne, tak to je vlastně jako nějaká osobní preference spíš moje, protože třeba mně se tam nejvíc líbí track, třeba kolem toho Shimiho, myslím, že to bylo, Sia na to natáčela klip, je to Sephora? To bylo We Don't Care. Aha, takže to bylo We Don't Care, natáčelo Sephora, tak třeba ten track se mi líbí jako nejvíc. A jako já si třeba daleko víc od třeba konkrétně Shimiho poslechnu vlastně tracky, kde je jenom on, protože mně se hrozně líbí, jak on jakoby rapuje. A když tam je nějaký feat, tak se mi to většinou jako, nevím, a tak to je prostě jako nějaká moje jako preference, že třeba ne to, ale je pravda, že třeba ten track potom si dokážu představit, že když tam třeba někdo chce něco naspívat a potom si říká, no potom bych tam chtěl mít nějaký switch do nějaký drsnější pasáže, pozvu si TK27. Čiže ty preferuješ, keď je menej featov? Ano. OK. No určitě je to preferencia. To jako jsem nechtěl jako nějak zhodnotit, nebo jakoby, jestli je něco špatně nebo dobře. Hej, jako... to, že není určitě že správný způsob, jak vyberať fity na album, alebo nesprávný způsob, jak to robiť. Určitě je to o preferencii a o tom, jakú máš predstavu ty o albume, že čo chceš robiť. Hej no. Mne sa napríklad páči, že TK je teraz na takom byte, na tom tracku, že ja si nemyslím, že keď mu pošleme taký, jak je tam teraz. To sa spravilo tak, že on nahral do tej starej časti a my sme potom iba zmenili ten beat. Že ja si neviem predstaviť, že on by si vybral taký beat, že možno, že hej. Že by do toho niečo dal. Nehovorím, že by to nedokázal urobiť, len ja si myslím, že on rapuje do iných beatov. Ja si tiež páči to, že by povedal, že asi, že moc necíti. Vieš, že práve tým, že niekoho zoberieš na svoj album, tak ho položíš do zvuku, do ktorého on väčšinou by nezašiel. To je na tom podľa mňa zaujímavé. Blanche rapuje na tom tracku. Koľko sa mieša Blanche, vieš, na tom tracku. S TKom, že Blanche a TK a Blanche na jednom tracku je halus. To je fakt, no. Počkaj, to nie je TK, bracho, my voláme TK a to nie je TK, to je TK. Ja som to od teba pochytil, že TK. On hovorí, že TK? To je TK. Tak on hovorí, že TK je zle? Je na to nervózny? Nie, nehovorí, neviem, ale proste TK to je. A vieš, TK môže z Milión plus, vieš, TK. Milión plus je TK? A ja som už posledný mesiac tak sa na to namotal, že hovorím ľuďom, že TK. Tak se omlouváme, TK27. Neříkej Tomáš. To taky říká neříkej Tomáš. No aspoň neříkáme Tomáš. No. Já jsem spoiler. Máme tady závěrečné titulky. Máte něco, co byste chtěli říct k závěru? Chýlíme se ke konci. Nějakou, nemusí to být úplně závěrečná myšlenka albu, ale klidně jsem tomu otevřený. Chceš si strihnúť? Môžeme. Ideš prvý. Čo? Ideš prvý. On si vyhrál tu horší věc, jo? Počkej, to, že kto prehral hovorí? Hej. Aha, čo chcem povedať? Neviem. Asi nič. 12.4. album, Light Blue. Dajte mi vedieť, či sa vám to páči. To, čo povedal on.
Já děkuju, že jste se dokoukali tady ten díl. Celý nesestříhaný díl najdete na Hero Hero. Máte tam už teďka asi dalších 6 lidí. Začíná se nám to tam rozrůstat. Budu moc rád za podporu, protože jezdit na Slovensko 8,5 hodiny mě ne, že přestává bavit. Baví mě to, Začíná ale bavit. podporujte dobrou tvorbu, tady kluků hlavně. Budu dát i já a vidíme se u dalšího dílu. Mějte se. To, jak včera vyhodili Zaja z klubu, to možná ještě se potom k tomu vrátíme. Že ja som písal také správy a on mi napísal, že nečítam. Ale co je na tom mi připadá jako zajímavý na to albu, že tam je hodně těch switchů mi připadá, že v každém songu máš minimálně 1, 2, možná i na 3. switch občas. Jak... Ben by to vlastně mohl vidět, jestli má 100 000 posluchačů měsíčně, tak kolik jakoby reálně z toho třeba dostaneš peněz. Fú, racho. Moja nová persona na dneska je Aus Taylor. Videl si ten film? Já nevím. Možná ani ne. Mal by si to pozrieť. Jo? To je brutálny film. No tak uvidím dneska. To točila, to režírovala dcera toho typka, čo robil Krstného otca. Godfathera. Aha. Neviem, jak on sa volá. Dcera otce. Dcera Krstného otca. Dcera otce to režírovala.